Celé roky si sa vyhýbal zemi. Neraz som potrebovala tvoju pomoc. No vždy, keď som ti zavolala, ozval sa mi len odkazovač. No, vieš, toto je iné. Koľko toho vieš o svojej ochranke? A čo také by som mal o nich vedieť? Fury, musíme byť veľmi obozretní. Nie ste v stave zúčastniť sa tejto bitky. Toto je len začiatok. Toto je moja vojna. Len moja. A som posledný, kto stojí medzi nimi a tým, čo skutočne chcú. Aha, čo to je?